Počkej, natáčame ho. No, tak čo ľudia v dnešnom videu... Môžeš ísť preč z tej shooting range? V dnešnom videu si zahráme... Teraz sa teleportne. V dnešnom videu si zahráme Rival. Pôjdeme 1v1 s týmto tu... majsterom. Ale pekne only knife. My už máme kúpené všetky zbrane, takže na pohodu. Vieš o tom, že sme na privete, kde máme všetky zbrane? Sorry, ja nemám snajperku. To mi nehovor, že Riot Shield. Kámo! To takto som pokazil. Poď only knife, ale daj si preč ten Riot Shield. Ale mám vypnúť ten. Kámo. Natáčame furt. Áno. Dúfam, že... Bro si myslí. Oh. Nechaj ma. Kopírám. Kámo, to bolo rýchlo. Wow, to bolo rýchle. To čo má? Knifeol, ale nedal ma 150, takže nič moc. No poď. Počkej, ty si sa mi dalo sa vsmej. Kamu neboj sa. Môže to hodiť? To čo je? On to nehádže. Moja postava je kamo nubacká. Si myslí, že ich nevidím? Ura.
Nie. Ja som idol preč. Na to budem kampiť. A ja? Pachať do sniperku. To čo je? Jak chceš? Vedel som pachať. Mne to je jedno, nehovorte mu to chat. Ešte som ťa upozornil. To čo je? Aimbot. Nie, to neviem. A ak mi poviete, že aj ja mám aimbot, no tak tomu sa naštvem. Ale on má proste aimbot. Ale teraz na mňa nemá. Tak si ho vypnem. No tak si ho vypni. Vieš čo, aj ja si ho vypnem. Ty si ho mal zapnutý? Áno. Ja ho mám zapnutý na tej servery. Keď tam proti nubom, no chod tam. Nech sa môžem na teba ozrieť. Nehovorte mu to. Kamo. Poď, only knife. OK. Ja tu ešte niečo dám po zemi. Hej, ale tu nemôžeš, keď ideme only knife. Môžem, som to tam dodal. Nemôžeš. Dobre, dávam ti ban. Kamo, ja ťa neznášam. Dávam ti ban, kamo, ideme only knife, ale nie. Ty sem dáš subspace. Ty si hrozný. Dávam ti ban. A bro, som mal jedno hápko a zabil som ťa. Easy. A teraz pekne presta... My si to môžeme porozdávať. No My nemôžeme. si to môžeme dať. Nemôžeme, inak ti dám ban. Ideme only knife. Dobre, jak chceš. Kamo, to som sa nechal. Nebudeš si sem dávať subspace. Buď si ich nebudeš dávať, alebo máš rovno odo mňa toto tlačítko, ja to iba ukážem. A ty to uvidíš aj na videu. Ale ak to... No jasne! Brr, ja ti neznášam. Kde si dal tú ďalšiu? Tam. Ja ťa neznášam. Ja ti dávam ban. Ale z tohoto servera. Lebo ty tu už nikdy nebudeš. Kamo, to je skill, chápeš? Ty keď si to dáš, to je to vec. Ahoj. Ale ak sem dáš subspace... Kamu, dobre, dávam ti ban. Dobre, nebudem to používať. Potrebujeme iba dohrať. na odstreľovanie som si dal. Tak to daj dopreč. Ak sa divíte ľudia, prečo to volám ban, lebo na tomto serveri mu dám ban, lenže ja ukazujem celú dobu na blok. Ja ti hovorím, že to nemáš dávať. Kamo, ja Pri mňa. Nebudeš to dávať pri mňa. ale budem. Vážne? Poď za mňou. Ja som ti chcel dať na usmierenú darček. Poď normálne za mňou. Poď si sem za mňou. Poď za mňou. Ja ti nič neurobím. Nič. Poď za mňou. A poď. Poď, nie? V1v1. Čakám ťa tu. No, nechal som ťa. Ja sa odpálím.
Tak ale ty to tam idem dávať. Nie, nedal. Ja som si to dal na svoje opa. Ty nechoď ku mne. Nepodarilo sa. Nemôžeš. Tak ani ty. Ty máš tú ďalšiu. Tak ale to sa používajú. Tak aby sme nešli iba 1v1, tak pekne ideme aj 2v2 proti náhodným hráčom. Bereš? OK. Ale dáme to na normálny server a sa bude, ja mám snajperku, takže máme výhraku. Tak to ešte si musím zapnúť. Ja nepotrebujem snajperku. Lebo na ňu ani nemám kľúče. Ale dáme proti trom. Jak proti trom? Aha, kopni sa. Ja som nevybral 3v3. Úplne prvého levelu. Ja som nevybral 2v3. Kámo, mňa to furt teleportuje ako vždycky. Do klienta. Není možné, ma to načítalo. Nie je ďalšie načítané pol roka, ale ak nás to kamo disconnectlo. Jeden mŕtvý. Wow, ja som si kúpal novú zbraň, s ktorou rozbijem každého. Aj pekná farba normálne. Kamo môžeš ho zabiť? Není možné. Kamarát som jednou už zabil za snajperkou. Bacha má tiež snajperku, ten tiež 10 termín školy. Ja viem, prečo mám... To čo je? Mám to na vidieť. Poďte, ja mám nápad. Ja síce nemám snajperku, ale mám i niečo iné. No tak to mi nevyšlo. Abrakadabra. Je z boku niekto. Maťo by mal ísť skôr s katanou. A nie ja. Ja som zomrel. Nikamo, už sa budem snažiť. Jeden má 30-kový. Tak? Má 30 zbraní. Nie? Potom si kúpim Robuxy na snajpu. Mama, víš to? Ty kry, ja strieľam. Strieľaj. Kamo, má málo. A mohol by si zapnúť ako aimbot. Ešte to treba pokope. Jaký traja? Sú dvaja. Poď, ty kryješ? A ty umieraš. Nie? Kamo, kto mi udal kamo 8 hapek? Brr! Jak sa mám snažiť proti týmto? Bro, on ma mal! To inak aj ja budem mať za chvíľu, ale tak. Ne. To bro, čo má? Tak ako oni boli na mňa dva a nejaká fejková vekna. Vekna není pekná.
Není. Hovorím není. Ty čo nepočúvam? Aby to bolo fér, som mŕtvy a ja nechceš. Si mŕtvý, ty si mŕtvý vždycky. Poda. Ty z druhej. Umri! Kamo, mal som napäť tú katanu a klikám na to a deje sa Počkaj, bacha, ja ti idem pomôcť. Počkaj. Bacha. Poďme z druhej strany, ty si zatiaľ, ty si ten stav, nie Oh, ja Krista. Čo? Hej, doslova, všetci to videli, ja som bol za stenou. Vekna není pekná mŕtva. Bro, nechoď k knajfov. Nechoď k knajfov! Ani daggerskami, môžeš ísť s tou snajperkou. A zapnúť si jej bot. Kamu, ďakujem, že som stratil win streak. Dajme. Nedaj. Som dostal kamu, už iba jedno a dostanem maul. Dostanem treba nejaké ďalšie. Aj z maul skin. Potrebujem to. Milión aspoň. Však to je zlaté. No. Už koľko natáčame? 17 minút. Počkaj, to by sme už asi mali ukončiť, nie? Koľko bude? Jak má byť dlhé to video? To ty nevieš? Lebo ja nie. No tak po botov tohto asi tak... No není možné, sa to načítalo, ale ďalší diel urobíme za chvíľu. Ale musíme dohrať najprv... Splash. Nie splash, si chcel povedať. Nie. Áno. Dáš splash a nepraj si ma. Splash. Tebo? No, A aká dobrá mapa. to mi nehovor, že je to splash. Kamo, to si slabý. 18-ková a 77-kový. Aha, 77-čkový je slabý, mi chceš povedať? Chceš vedieť, koľko máš toto level? A koľko má on level? 49 a porazil som ich obidvo. Tak jasne, keď si kupuješ snajpu. Tatívka. Mňau, mňau. Zoberiem si Ja si berám 77-čkového, lebo... No nie, nebereš. To si berem ja skôr, si chcel povedať. Lebo ty si noob. Nechaj mi toho 77-čkového a ty si ber tam tú noobku. Ja mám katanu. Ty ber tú noobku. Dobre, tak ja zabijem tú 18-kovú. Vidíš? Ja ich idem zabiť obidvoch. Lebo ten 77-čkový. Oh shit. Oh shim. Oh shim. No tak to máme. To mám dobre. No. Nejaká... Nie, ja sa nebudem pozerať na to meno.
Nebudem. Ošin, zvážim. Kamo, to meno. Kebyže vidíš to meno, tak Kámo, teraz prosím ich zabij. musíme dať, poď. Teraz. Bang. Bang, bang, dang, A to dang. druhú ti nechám. Tu druhú mi nechaj. Musím do hlavy. Asi. Black. To, kamo, tie vráta viem, prečo tu sú, lebo určite za nimi, keď sa dostaneme tam, no tak tam určite bude, že dostaneme zadarmo ten Heavy Duty Bundle, alebo čo to je. Wi-Fi. Čo je? Ona spamuje, tá typka, ona písala aha. Že vieš, jak sa dáva report? Splash. Do. Čo tam zrem týko. No poďte, ale my koľko natáča? 21 minút. Myslíš, že na toto video sa bude niekto dívať 21 minút? Jasné. Jasné. Niekto, keby niečo treba nejaký youtuber bochal, tak on natáča treba hodinové videá. Takže ešte na tom nie sme až tak... Ale máme tu cheatera. Prehráme. Alebo čo to bolo? To čo bolo? Ja som niekoho videl pod zemou. A toto sa mi že vôbec Tam mám nie. snajperku, ja ich teraz idem dať dole. Vážne? 115 máš. Ten 115-kový, myslíš toho fejkového nubaka? Ty sa tu hraj, že nám strieľať. Komože neviem strieľať. A čo vieš ty? Vieš si kúpiť snajperku, s ktorou nevieš. Viem si ju. Vážne? Vážne? Snajperku a hraj po ňu. No zabij niekoho. Schválne niekoho zabij. Kúpuj si snajperku, keď s ňou budeš vedieť. To čo je? Aimbot. No jasne, že má aimbot na mobile. No tak ho zabij. No není možné, že máš toto, že máš aimbot zapnutý. Keby ho nemáš, no tak zabiješ 0 ľudí. Presne. Ak umreš, kamo, ja ti hovorím, prečo si kúpoval tú snajperku. No lebo ja nie som taký, že si kúpim snajperku, keď s ňou ani neviem hrať. Vidíš, že hraj. Zabil som ti jedného a skúsi zahrať proti tomu 115. Jasné, kamo, určite. No tak si ty zabij 115-kového, nie? Keď ty si tam zoberieš toho najľahšieho nubáka a mne tam necháš, kamo, 115-kového, kamo. Ak nie je nahitovaný, tak to... Tak ja idem kempiť, ahojte. Kamo, kde to musí byť? Kamo, mne príde, že on je za tebou, ale on není za tebou. Aj nie. Koľko má HP, hitoval si ho?
Že si ho hitoval, Maťo. Nemôžem sa na ňo prepnúť. Zostaň. Je nahitovaný. Je nahitovaný, určite. A jak to, že aj tak vyhral? To čo je? Čistá náhoda ti hovorím. Čistá náhoda ti hovorím. Čistá, že náhoda, lebo my nikdy nevyhráme, keď kamo majú vždycky plné hap. To čo je? Dal som katanu a on ma zabije. Ak prehráme, kamo, musíme ukončiť video a musíme to ešte zostať. No nič. Aj tak. Prečo ja tam zase levitujem? Ja nie som Harry Potter. Môžeš? Ja vám ti hovoril, že nevieš toto so snajperkou. Má gold, kamo, v rap, kamo, čo je extrémne dobrý v rap. No toto by asi na dnešné video bolo všetko. Môžem sa pozrieť. Čo sa... Tak nebolo všetko, musíme ešte ísť toto. Jedno kolo. Čo dáva random? Random je najhoršia možnosť. Tak musíme ešte jedno kolo, tak sorať. Komu, takže ty ideš spamovať. A Brosky tam má snajperku. Prečo nie? Je čas na to, čo má? Mal snajperku pred chvíľou. Veď mal pred chvíľou snajperku, čo má? Uzinu? No jasne. Trapak z Uzi. Ja chceš, idem RPG spamovať. A nechcel som to robiť, ale tak musím. To nemyslíš vážne. Že ty nevieš hrať ani s RPGčkom, čo je doslova tvoja obľúbená... To nemyslíš vážne, že tam ten... Umri! Au. To čo je? Má 50 hapek. Tak 30. Tam berem snajperku. To neber, prosím. To neber hlavne. Kamu flashbang háže. Bro, oni idú spamovať. Vyžral si mi kill. Kamo, môžeš mi prestať všetko vyžierať? Dobre, tak sa zabij. Dobre, no dobre, to bude easyčko. Bro má crossbow. A ide na výšku, kamo. Ja sa mu kašlem na výšku. Kamo! Môže mi tu prestať kraučovať? Kamo, kašlem sa na nich. Nechcel som to robiť tak, ale vyťahnem moju fejkovú snajperku, čo sa volá Hyper. Hyper vie strieľať. Tento nubák vie s ňou umrieť. A vie zabiť Peppa. Peppa Pig. On sa mal Pig. Ale to som nečakal, že dajú rematch. Ja mám aspoň niečo, čo je aspoň ako snajperka. Ja mám crossbow. A fakt ten má Uzi. Ja som vážne nečakal, že má Uzi.
Musíš bojovať. Musíš to bojovať. To čo je aimbot? Aimbot. Aimbot. Aimbot má. No toto bude asi... Keď som vyhráme, Mu to vyhráme a budeme musieť ukončiť video. Lebo toto už ako extrém. Ja tu nebudem 20 minút stráviť tým, že mám... Bro, čo má? Wow, mne sa sekla hra. To nemyslíš vážne, že to... Dobre, idem RPG spamovať. Hyper Sniper mne nebaví. Potrebujeme väčší kalibr. Umri! Umri, ty ratatuj! To nemyslíš vážne, Maťo? Že ťa len tak zabil. On ťa zabil Peppa Pig fan, čo doslova si tam fenuje kamo hlavu. Toto je naše! Nie, ja nedávam rematch. Ok, ja nedám rematch. Máme to tam. Posledný týpek musí dať rematch. A to ja nie som. A to ja som vlastne. Ešte neukončuj video. Ešte sa to môže zmeniť. Poďa, je to napínané. Na to sme prehrali. Majú bod. Ok, asi ľudia čaute, ale ja už asi... Oni to už asi toto nedajú rematch, ale tak ako... Ty by si radšej mohol zapracovať na tom tréningu so snajpou. A v dnešnom videu sme, dúfam, no budeme ešte určite natáčať mini update v Rivalsku, čo je ale za 1 deň a 8 hodín. A to sa mi vážne nechce tu čakať, takže musíme ukončiť video, musíme to ešte aj dať na YouTube a veď chápete. Ahojte! Jak ahojte? Ešte aj ty povedz! Čaute. Čaute, vidíme sa na ďalšom videu, čo bude part 2. Neviem, či to nebude už aj ten mini update. Jaké o rok? Bude to o rok, to nebude o rok, ale tak OK. Prečo hovorím teraz začiatok videa? No takže dnešné video ste si dúfam užili a my už ideme, neviem čo robiť. Asi sa dohodnúť na tom, že kedy budeme natáčať ten part 2, ale asi to bude tento mini update, takže... O rok, v roku 2027. Nové mapy budú, skiny, weapon a ešte balance chance. Takže na tento update sa môžete tešiť. My to samozrejme budeme vždy natáčať. A keď nie, tak nám povedzte do komentárov, že natoč to. Ak to nenatočím, tak ja neviem, čo je so mňou. Ja nepozerám sa asi na komentáre, aj keď sa pozerám vždycky. Ale proste užili ste si, dúfam, video, ak nie, bol by som rád, keby dáte aspoň ten like. Pozdrav, majster. Dajte mi odber. Áno, tomu by ste mohli dať nejaký jeho hejter môže ísť kamo na záchod plakať. Kto? Tvoj hejter. A kámo, toto video bolo, dúfam, že dobre. Ak si ho nevymažem. A prečo ten koniec robím už 34 minút? Pol hodiny by sa na to nikto nepozeral. No toto je trošku dlhšie video, ale tak vidíme sa na part 2 za 1 deň asi. A nie ma
Čo? Za jeden rok. Nebude to za jeden rok. Takže cus.